Ahojte. Náš strom vašou pomocou rozkvitá. Nainštalovali sme aj veľkonočné vajíčka ako symbol týchto veľkonočných sviatkov. Ako vidíte, je tu aj naše veľké veľkonočné vajíčko. Chceme vám popriať pokojné prežitie veľkonočných sviatkov a tešíme sa ešte na ďalšie kvetinky, ktoré ešte vyrábate, nám ich doneste. A doplníme ich na náš strom, aby bol bohate zakvitnutý. S ďalšou úlohou sa ozveme po Veľkej noci. Ahojte!